Kysuckej knižnici v Čadci v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a v sídle Kysuckého rozprávkového kráľovstva prebiehal v dňoch 10. až 12. mája 2022 celoslovenský festival kníh pre deti a mládež Dni detskej knihy 2022. Hlavným partnerom podujatia bol Fond na podporu umenia a spoluorganizátormi Žilinský samosprávny kraj, Slovenská asociácia knižníc a Spolok slovenských knihovníkov a knižníc. Celoslovenský festival Dni detskej knihy 2022 pokračuje v organizačnej garancii Kysuckej knižnice v Čadci v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja po dvoch ročníkoch, ktoré vlastne boli prerušené vzhľadom pandemickým opatrením. Pokračujeme v tej dlhoročnej tradícii, pretože tento rok už vlastne sa organizuje 39. ročník. Celoslovenský festival účasťou spisovateľov aj zo zahraničia vlastne sme povýšili už až na medzinárodný festival pre deti. Tento festival sa koná pod záštitou predsedničky Žilinského samosprávneho kraja Eriky Jurinovej a taktiež pod záštitou primátora mesta Čadce pána Milana Guru. Patronátom dlhoročným od vzniku je vlastne Bibiana, Medzinárodný dom umenia pre deti a taktiež Slovenská sekcia Medzinárodnej únie pre detskú knihu IBI. Program a podstata vlastne tohto celoslovenského festivalu pre deti a mládež je predovšetkým motivovať deti k čítaniu, motivovať ich aj pravidelne navštevie knižnice a zároveň vlastne bezprostredne sprostredkovávať tie detské knihy jednak po stránke tej literárnej, ale aj tej umeleckej. Máme zo zahraničia a zo Slovenska 20 spisovateľov a ilustrátorov, ktorých hlavné poslanie priniesť do nášho regiónu tvorivé stretnutia s deťmi. Aby deti mali možnosť priamo spoznať tých tvorcov literatúry pre deti a mládež. V utorok 10. mája 2022 slávnostne odpálila veľkú literárnu explóziu riaditeľka knižnice Janka Bírová. Srdečne privítala všetkých hostí podujatia, privítala a predstavila 20 významných tvorcov literatúry pre deti a mládež, spisovateľov a ilustrátorov, ktorí do Čadca zavítali zo všetkých kútov Slovenska i zo zahraničia. Toňu Revajovú, Hanu Koškovú, Zuzanu Kuglerovú, Danušu Dragulovú-Faktorovú, Kristínu Mišovičovú, Janu Cpalovú, Zuzanu Kubašákovú, Margit Garajsky, Katarínu Kosanovú, Annu Gajovú, Katarínu Vronkovú, Petru Naďovú-Džerengovú, Romana Brata, Júliusa Belana, Juraja Martišku, Martina Kellenbergera, Jozefa Vidrnáka a Bystríka Vanču. Je to veľké bohatstvo, ktoré my sprostredkovávame knižnica medzi spisovateľmi ako tvorcami a medzi vlastne prijímateľmi, medzi deťmi, aby sa vlastne vytvorila tá vzájomná interakcia a oni vlastne deti naživo poznali spisovateľov, ilustrátorov a aby vlastne si vytvorili nejaký ten vzťah a prišli do knižnice a začali nielen čítať, alebo pokračovali v čítaní tých kníh. Druhý deň bol venovaný predovšetkým autorským stretnutiam spisovateľov a ilustrátorov s deťmi na besedách v celom regióne Kysúc, v Kysuckej knižnici v Čadci, v základných školách Komenského, Milana Rastislava Štefánika v Čadci, v Podzávoze, vo Vysokej nad Kysucou, v Makove, v Čiernom Ústredí, Hornom Vadičove a Staškove. Besedovalo sa aj v mestskej knižnici a v gymnáziu Kysucké Nové Mesto. Väčšina mojej tvorby sa týka detského adresáta, zo 40 kníh asi 35, takže všetky témy na dňoch detskej knihy sa týkali kníh pre deti. Vlastne všetci autori dokumentovali tú svoju tvorbu a prezentovali a my sme sa rozprávali aj včera na besede, aj na dnešnej o tom, ako knihy vznikajú, ako vzniká inšpirácia. Takže sme sa rozprávali o hrdinoch kníh, o hre so slovami, pretože spisovateľ sa hrá so slovami
a taktiež sme sa trochu hrali, hádali sme hádanky, rozprávali sme sa o ilustrovaní kníh, pretože včerajšiu besedu som mala s ilustrátorom Martinom Kellenbergerom, ktorý spolupracuje s našim vydavateľstvom už mnoho rokov, ilustruje naše časopisy pre deti, knižky pre deti, takže vlastne sme rozprávali aj o tej spolupráci medzi vydavateľom, spisovateľom a ilustrátorom, ale aj grafickým redaktorom, k tlačiarňou a následne tá cesta kníh končí v knižniciach, v školách, v knihkupectvách, takže o tej celej ceste sme si rozprávali. So svojou tvorbou pre deti a mládež a teda hlavne prezentujem svoju knihu, volá sa Veľká kniha staroslovanských povestí, čiže je to staroslovanská mytológia. Všeobecne vládne taká mienka, že proste digitalizácia vytlača tlačenú knihu. V mojom povedomí to tak nie je. Ja vidím, že deti čítajú. Rada by som teda povedala aj, ako som sa dostala ja osobne k tomuto regiónu. Pracovala som tu ako regionálna novinárka a zozbierala som veľa povesti aj z tohto kraja, takže ako som spomínala na začiatku, mám k nemu veľmi blízky vzťah k regiónu a Kysuciam sa ako takým a mám Kysuce aj v svojich historických románoch. Deti spojenej školy v Čadci budú spomínať na nezabudnutelné chvíle tvorivej výtvarnej dielne s akademickým maliarom Stanislavom Lajdom. Okrem týchto besied máme veľmi bohatý a sprievodný program. Hneď v prvý deň po slávnostnom otvorení sme mali osobné prijatie u pána primátora mesta Čadce, pána Guru, ktorý vlastne po veľmi krásnom príhovore realizoval zápis do pamätnej knihy mesta Čadce z tohto významného celoslovenského až medzinárodného festivalu. Popri besedách sme boli aj spoznávať návštevy regiónu Kysúc. Boli sme pri Orloj a v zrekonštruovanom kaštieli Kysúckej galérie v Ošťadnici. Včera popoludní o 14. sme realizovali vernisáž známej kysuckej rodáčky, výtvarničky, ktorá realizovala malbu na sklo pani Zuzany Vaniusovej Kronerovej a vlastne sprístupnili sme výstavu prierezu jej tvorby. Vo vstupnej hale je prístupná výstava Prierez tvorby opäť nášho kysuckého rodáka, vynikajúceho, významného výtvarníka celosvetového formátu, pána Miroslava Cipára. 12. mája 2022 pokračoval už od 8. ráno cyklus besied v gymnáziu Jozefa Miloslava Hurbana v Čadci, v základných školách v Horelici, v Milošovej u Prívary, v Čiernom Vyšný koniec, v základnej škole Dolinský potok a v mestskej knižnici v Kysuckom Novom meste. Besedovalo sa aj v mestskej knižnici v Turzovke, v materskej škole Fraňa Kráľa a v Kysuckej knižnici v Čadci. Žiaci spojenej školy v Čadci vytvorili v knižnici nádherné mestečko inšpirované tvorbou Miroslava Cipára. Zdravotne znevýhodnené, ale veľmi talentované deti vytvorili toto dielko vo výtvarnej dielni vedenej výtvarníčkou a ilustrátorkou Zuzanou Jesenskou-Kubicovou. V prednáškovej miestnosti knižnice sa uskutočnil odborný seminár pre knihovníkov verejných a školských knižníc a pedagogických pracovníkov a študentov pod názvom Svetová a slovenská literatúra pre deti a mládež a jej neoddeliteľná súčasť ilustrácia. Na seminári odzneli príspevky vysokoškolských pedagógov Evy Pršovej. Svetová a slovenská literatúra pre deti a mládež, krátka exkurzia do sveta kníh. Reagovala som na pozvanie, samozrejme je mi cťou, že sa mi dostalo takéto príležitosti predstavovať hodnoty literatúry pre deti a mládež slovenskej aj svetovej. Je to viac menej pokračovanie alebo nadväzovanie na seminár, ktorý už tu raz bol v decembri a vtedy som sa viac zameriavala na literatúru pre tínedžerov, pre tých starších čitateľov a teraz mám tu ten seminár zameraný skôr na tie menšie deti, menších čitateľov.
rozprávku autorskú, prípadne spoločenskú prózu, kde dominuje detský hrdina, rôzne témy, aj také okrajové, alebo teda také bolestné situácie, ktoré sú zobrazované v literatúre pre deti. Dominiky Maršovskej, ilustrácia neoddeliteľná súčasť detskej knihy a jej vnímanie dieťaťom, a Petra Naščáka, akademický maliar Miroslav Cipár, legenda slovenskej ilustrácie. Ja sa budem venovať Miroslavovi Cipárovi, o ktorom teda vieme, že pochádza z tohto regiónu, ktorý je veľmi krásny a je to skutočne legenda nielen slovenskej ilustrácie, ale aj výtvarníctva na Slovensku. Myslím si, že patrí k takým osobnostiam, ktorými sa môžeme píšiť nielen u nás, tu na Slovensku, ale aj v celom svete. Zanechal nám tu úžasné dedičstvo výtvarné, najmä čo sa týka ilustrácie, ale aj rôznych iných výtvarných umeleckých diel. Po skončení seminára a autorských besied sa tvorcovia kníh pre deti a mládež, odborní lektori a spoluorganizátori rozlúčili s Kysuckou knižnicou a Kysucami. Nešetrili slovami vďaky za nádherné 3 dni plné nových zážitkov, spoznanie krás a zaujímavosti Kysúc, pohostinných a milých ľudí a najmä excelentne zvládnutú organizáciu celého festivalu. Väčší význam realizovania celého tohto podujatia vidíme v tom, že práve v dnešnej dobe, keď deti uprednostňujú informačné technológie, tak prostredníctvom takýchto aktivít my vlastne ponúkame tým deťom možnosť takého invenčného trávenia voľného času. Nielen na mobile, nielen pri notebooku a na Facebooku, ale vlastne upriamujeme ich pozornosť na to, že knihy majú nielen formačnú a vzdelávaciu funkciu, ale taktiež aj relaxačnú a zábavnú. A týmto spôsobom chceme vlastne deti naozaj motivovať k čítaniu kníh, ku čitateľskej gramotnosti našich detí a mládeži a takýmto spôsobom prispieť k naplňaniu poslania nielen tohto festivalu, ale aj naplňaniu knižníc, ktoré sú vlastne sprostredkovateľmi medzi spisovateľmi, ilustrátormi a deti a vytvoriť vlastne naozaj takú tvorivú interakciu. Stredoškolská odborná činnosť je dobrovoľná, záujmová činnosť žiakov denného štúdia všetkých typov stredných škôl. Žiaci riešia samostatne alebo za pomoci konzultanta zvolenú problematiku, a to v rôznych odboroch. Výsledkom tvorivosti žiakov je samostatná písomná práca, ktorú posudzuje odborná hodnotiaca komisia počas verejnej prezentácie v danom súťažnom odbore. Stredoškolská odborná činnosť učí študentov samostatnej a tvorivej práci, učí ich pracovať s informáciami, odbornou literatúrou, prameňmi, získavajú i praktické zručnosti, ako uskutočniť prieskum, výskum, experiment, ako vytvoriť odbornú prácu, učia sa pracovať v laboratóriách, verejne prezentovať a obhajovať výsledky svojej práce. Do 44. ročníka stredoškolskej odbornej činnosti sa zapojili aj študenti Strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej v Krásne nad Kysucou. Naša škola každoročne poriada stredoškolskú odbornú činnosť okresné kolo pre okresy Kysucké, Nové Mesto, Čadca a Byča. Pravidelne postupujú naši žiaci a žiačky na krajské kola, ale aj na celoslovenské. Teraz postupili traja žiaci so zaujímavými pracami. Ukázali, že práca so žiakmi na našej škole je na veľmi vysokej úrovni a sme potešení tým, že jedna žiačka skončila na prvom mieste s prácou, ktorú robila dlhší čas a bola veľmi zaujímavá. Som rád, že sa naši vyučujúci venujú, pomáhajú, usmerňujú našich žiakov pri stredoškolskej odbornej činnosti, ale nielen pri nej, ale aj v športových činnostiach a hlavne teda v edukačnom procese. Miroslava Mikulová v odbore Problematika voľného času s prácou Liečivé bylinky rastúce v katastri obce Skalité získala prvé miesto. To liečivé byliny, vyrábala som z nich rôzne mastičky a motiváciou bol pre mňa hlavne starý otec, ktorý sa týmto bylinkám venuje už dlhé roky.
A aj keď sme mali dištančnú formu vyučovania, tak som viacej chodila do prírody a zbierala tieto liečivé byliny. Tento cieľ sme naplňali počas 2 rokov a naše prílohy ako herbár a receptár liečivých bylín by ste si mohli pozrieť aj na stránke školy. No určite by som odporúčila každému sa zúčastniť na stredoškolskej odbornej činnosti. Prinieslo mi to veľa nových skúseností a veľa aj takých nových zážitkov, ktoré by som odporúčala vyskúšať každému. Kostihojová masť sa vyrába z kostihoja lekárskeho a my sme ju vyrábali aj z alkoholu a aj z tuku. Sme vlastne zohrievali túto zmes. Potom sme ju nechali odstať a potom sme ju znova zohrievali, aby sa tie účinné látky v tej masti, aby sa tam dostali do tej masti účinné látky. Som žiakom strednej odbornej školy a drevárskej a stavebnej v Krásnej nad Kysucou a študujem tu už 4. ročník technológie ochrany a tvorby životného prostredia. A ja som sa zúčastnil celoštátnej prehliadky stredoškolskej odbornej činnosti v kategórii chemia a potravinárstvo, kde som sa umiestnil 6. No a moja práca bola zameraná na detergenty a tenzidy okolo nás, lenže každý si nevie predstaviť, čo to ten detergent a tenzid je. Detergenty sú v podstate látky, ktoré používame pri praní napríklad, alebo používame pri každodenných činnostiach pri kúpaní sa a podobne. A sú to látky, ktoré narúšajú nejaké, proste vytvárajú, berú tú masnotu z pokožky preč, alebo tam sú ďalšie ešte látky v tom, ako sú tenzidy, ktoré narušujú povrchové napätie v kvapaline a takto môžu akože aj fungovať princíp prania. Napríklad aj tu ich môžeme vidieť, že tu máme napríklad jar, čo je tiež detergent a toto sú všetko detergenty. Taktiež môžeme poznať aj detergenty a tam popatria aj napríklad tlačiva alebo nejaké dezinfekcie, ale s tým som sa ja priam nezaoberal, ja som sa zaoberal týmito detergentami. No a spolupracoval som pri tejto práci aj s vysokými školami a dôležitou pre mňa bola vysoká škola, hlavne, akože všetky pre mňa boli dôležité, ale spolupracoval som napríklad s Karlovou univerzitou, kde chcem ísť aj študovať ďalej. A potom som spolupracoval s Technickou univerzitou vo Zvolene, Fakultou environmentálneho inžinierstva a taktiež s Univerzitou Cyrila Metoda v Trnave a tiež aj s Vysokou školou chemicko-technologickou v Prahe, kde som sa aj zúčastnil seminára na túto problematiku. Taktiež som aj uskutočnil test na inhibíciu rastu koreňa vyššej kultúrnej rastliny. A ja som používal 2 vzorky. Jedna vzorka bola horčica biela, sinapis alba po latinsky a tiež som aj robil s repkou olejnou, čo je Brassia napus. A túto metódu, alebo tento pokus mi odporúčila Technická univerzita vo Zvolene, Fakulta environmentálneho inžinierstva, kvôli tomu, že tento test inhibície sa hlavne používa na zistenie, ako určité látky pôsobia na rastliny a ako sa nejaké látky môžu do tej rastliny ako dostať, ako na ňu pôsobia. Ja som vytvoril modelové roztoky, no modelové ani nie, ja som urobil o nejakej koncentrácii 1% a tam som skúmal, ako tieto detergenty na to vplývajú. Ja som sa každý rok zúčastnil v stredoškolskej odbornej činnosti. Od 1. ročníka, ako som tu prišiel, som robil rôzne práce. V 1. ročníku som robil prácu s názvom Spoznávanie minerálnych prameňov na Slovensku, kde som chodil po Slovensku a skúmal som jednotlivé pramene, aké majú zloženie a podobne, taktiež aj kúpele, ale ja som sa s touto prácou dostal iba na krajské kolo, kde som nepostúpil. V 2. ročníku som mal podobnú prácu, ako som teraz vám tu o tom hovoril. Tam bolo tiež zamerané na detergenty a tenzidy, ale nespolupracoval som až s takými veľa vysokými školami a nebolo to až tak veľa ani pokusov, ani experimentov a spoznávania, čo som robil až teraz v 4. ročníku. V 3. ročníku, keďže bolo obdobie pandémie, som vytvoril prácu s názvom Zisťovanie súvislosti učebného štýlu na žiaka, že aké majú žiaci učebné štýly, ako môžu ľahšie sa učiť a podobne. A ako ešte aj tá pandémia na nich vplývala v priebehu učenia. Tam som sa tiež nezúčastnil celoslovenského kola, tam som skončil na kraji a teraz až v 4. ročníku som sa dostal na celoslovenské kolo. Moje najväčšie úspechy hlavne boli také, že som mohol spolupracovať s tými vysokými školami, hlavne kvôli tomu, že tá Karlova univerzita je jedna z najlepších univerzít v Európe a bolo to pre mňa veľkým snom akože aj s nimi spolupracovať a taktiež aj som spoznal nových kamarátov,
A taktiež som aj dostal nové skúsenosti a mám ešte aj možnosti spolupracovať s nejakými laboratóriami a podobne. Chcel by som ísť študovať na Karlovú univerzitu, presnejšie na Prírodovedskú fakultu, odbor molekulárna biológia a biochemia organizmov, čo zanedlho píšem prímačky, takže hádam ich urobím. Som sa zúčastnila na stredoškolskej odbornej činnosti dvakrát, kde som v druhom ročníku v odbore pedagogika, psychológia a sociológia sa umiestnila ako prvá s prácou s názvom Deň remesiel a teraz v štvrtom ročníku v odbore životné prostredie, geológia a geografia sme vypracovali prácu s názvom Vplyv oxidu uhličitého na kvalitu zdravia a tam sme sa umiestnili až šiesti. Naša práca teraz v štvrtom ročníku spočívala v tom, že sme merali koncentráciu oxidu uhličitého v rôznych miestnostiach a vlastne sme porovnávali, že aké faktory nám ovplyvňujú vlastne výšku tejto koncentrácie. My sme sa zamerali na vnútorné ovzdušie, kde sa nám rôzne faktory vplývali a my sme vlastne merali dvomi prístrojmi. Tuto máme jeden prístroj, od ktorý nám meral iba koncentráciu oxidu uhličitého a druhý prístroj nám meral aj vnútornú teplotu, vlhkosť vzduchu. My by sme toto meradlo odporúčali aj do domácnosti, lebo má farebnú škálu, ktorá nám ukazuje, aká výška je momentálne v miestnosti oxidu uhličitého a vlastne má aj funkciu pípania, keď je už veľmi vysoká koncentrácia oxidu uhličitého. Si vlastne túto problematiku vybrali kvôli tomu, že oxid uhličitý nevidíme ani necítime, ale taktiež vplýva na naše zdravie. Vo vnútornom prostredí sa nachádza nielen oxid uhličitý, ale vplýva na toto prostredie aj iné faktory. Faktory, ktoré nám ovplyvňujú vnútorné ovzdušie okrem oxidu uhličitého, sú aj chemické, tam vlastne patrí ten oxid uhličitý, biologické faktory a mechanické. My odporúčame vetranie, či už vetranie oknom, alebo iba mikrovetranie. Taktiež odborníci na vnútorné prostredie odporúčajú rekuperáciu vzduchu v nových stavbách a taktiež nám pozitívne vplýva na toto aj izbová zeleň. Zem, miesto pre nový život. Noční lovci, sovy. Sovy už odpradávna vzbudzovali pozornosť človeka, úctu, a trochu i strach. Jednak pre ich nočný spôsob života, nápadné nočné hlasové prejavy, ale aj ich tajúplný tichý let, výnimočne dobrý zrak, silné pazúry schopné uloviť rôznorodú korisť, veľkú hlavu, dopredu obrátené oči tvoriace človeku podobnú tvár, vyjadrujúcu emócie ako údiv, hnev, srdnatosť, dobrotu, múdrosť. Sú symbolom múdrosti a túžby po vzdelaní. Kysucké múzeum, organizácia v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskiniarstva pozýva všetkých návštevníkov na výstavu Zem, miesto pre život, noční lovci, sovy. Bannerová výstava približuje základné charakteristiky sov, ich prispôsobenie sa špecifickému spôsobu života. Predstavuje jednotlivé druhy sov, ktoré sa prirodzene vyskytujú na našom území, zaujímavosti z ich života, rozšírenie, nároky na prostredie, ako aj ich ochranu a význam pre ekosystém. Pre školské skupiny je pripravené premietanie filmov o sovách Tvorivé dielne. Výstava Zem, miesto pre život, noční lovci, sovy potrvá do 29. augusta 2022.